krásný rusovský kaštiel. V tudorovskom štýle postavený. Dnes bohužiaľ neprístupný, krásna tudorovská zelená lampa. A vedľa nej modrá. Než sa však pozriem niekam inám. No, aspoň preskúmam toto príslušenstvo hradu, kde bývala čelaď. Slovenská čelaď. Začnem hneď pod zemím. Dá sa vojsť viacerými vchodmi, ale ja idem týmto momentálne hlavným. Není tu vôbec nejaká veľká zima, ale tma tu je. Dneska som si pripravil aj smartfón a jeho svetielko. Čakám, kým sa mi naštartuje. Všetko stehli. Vidím, že svetielko mi je na hovno. Musím kúpiť poriadnu lampu. Vyzerá, že celý objekt je podpivničený a pivnica je spojená v jednu veľkú pivnicu. Hovorím objekt, objekty, myslím, že to je viac budov pri sebe postavených. Už niekoľkokrát som sa skoro potkol o nejaký trám ležiaci na zemi. Idem si radšej pozrieť vrch. Poďte so mnou. S batohom cez hory. Všade už bývajú stromy. Strecha je rozpadnutá. Krásna zelená zárubňa. Tehla z kráľovskej tehlárne. Má
ani neviem ako, dostal som sa na nejaký dvor. To bol výduch z pivnice. Idem sa pozrieť dnu cez okno, lebo som si nevšimol dvere, ktoré boli o kúsok ďalej. Klasika ako z kresleného filmu. Pozor na klince. O tom hrade, ono je to kaštieľ, ale ja tomu ako malý som hovoril hrad, tak v tom pokračujem. V tom hrade žila aj grófka. Manžel ju zabil a potom spáchal sebavraždu. Ale zabil ju, lebo sa trápili pre niečo. Ale prečo to vedia oni dvaja? Prešiel som popri múre. Idem do prednej časti tohto komplexu. Vstupnej bráne. Aj by som zaklopal, ale nie je na čo. Pičovic. Trámy zo strechy a z podlahy. Z podlahy strechovej. Pocit, že táto miestnosť je na internete aj odfotená. Tým grafitom by sa to dalo spoznať, či je to ona. Ale tam mi pripadala červenšia. Tam použijem fotky, čo som našiel na internete. Tam je to veľmi zaujímavé. Tam sa prejsť a sám bez dozoru. Tiež zrejme na nejakom vnútornom dvore. Trošku otestujem trám, akú mám šancu pod neho prejsť. D.
bez újmy. Dnes všetko. Pozri si ešte jedno moje video, ktoré chceš, môžeš si vybrať. Urbexer numero 2, to som ja, ahoj.